A ideme! Toto je nové video. Tu hrajú chalani futbal. Zase som kameraman, ale v realite nie som. Tu je Cabeda si kope z Eliášovou loptou. Ježiš, skoro konečky si som myslel, že to napadli do mňa. A tam hrajú, sú Eliášov bratranec, Jakub, Eliáš a Sebo Kubaň. Super, prekopli to. A toto je Kubaňu. Idem pre ňu, chlaši! A pre loptu. Teraz presne pre loptu. Cháni, kde ste dali tú loptu? Ja tu. To. Letelo to tam. Musím bežať. Kameraman. Beži, kameraman. Bežíme. Zabedaj. Trošku na stranu. Ale Kubaň mal natáčať video. Hej, Kubaň. Kubaň, ty si mal natáčať video. Prečo leseš tady? Už ste zbranu. No? Nevšimol som si. Tak asi potrebuješ... Však ale strelil Eliáš. Nevidel som, Eliáš, sorry, ale nevidel som. Už to koľko minútové. To bude dlhšie ako tá naša školka. Ale tá školka... Prečo som mi dal dvakrát verejnú? Ešte som to na hovno urobil. Ale aspoň si budem môcť pozrieť dvakrát. Vidíš, logika.